Poviem otvorene, dnes bolo najdôležitejšie víťazstvo, čo sa nám podarilo, takže som veľmi šťastný. Vedeli sme, že to nebude jednoduché, lebo vieme, čo sme zažili na Fajerských, vlastne to bolo 8 dní, vlastne dá sa povedať 7, bez pohybu, bez tréningu. Ten návrat je ťažký, aj psychické vlastne ešte. Vypadli sme nejakým spôsobom, ktorý nie je to ľahké stráviť, ale som rád, že ten cieľ, ktorý sme mali, sme splnili. Je to v podstate taký reštart úvodu sezóny, dalo by sa povedať teraz. Ja verím, že to naštartuje takú sériu, ktorú sme mali aj predtým a že odteraz samozrejme, že to bude lepšie a lepšie. Naznačil si, že teda samozrejme tá psychika utrpela aj tým, čo sa odohralo na Faerských ostrovoch a tak ďalej. Z tohto pohľadu ešte dôležitejšie, že sa podarilo otočiť ten zápas? Jednoznačne, ako to, toto zažil. Vieme, že komu záleží na tomto klube, aké to bolo obrovské sklamanie, takže som rád, že aj keď ten prvý polčas, možno sme sa pomalšie rozbiehali, nebolo to ideálne, ale potom chlapci ukázali srdce, ukázali emócie, ukázali, že bojujú za tento klub a ja si to veľmi vážim. Vernon de Marco, ak sa nemýlim, tak prvýkrát za Slovan strelil 2 góly v zápase, aj to je taký znak, že teda v podstate celý tým hrá spolu a keď možno útočníkovi sa nepodarí šanca, že to zoberá aj obranca na seba. Tak áno, ja som rád, je to nezvyklé, dal 2 góly, samozrejme mu gratulujem a hlavne ten druhý gól, to bolo neuveriteľné, kde vlastne sa ocitol v superovej 16-ke a to je o jeho aktivite. Aká je tvoja reakcia na žreb druhého predkola Európskej ligy, teda na nášho supera z Fínska? No tak nevyberáme si, sú to všetko majstri krajín, kvalitné mužstvo a ja sa pripravíme čo najlepšie a verím, že na ihrisku sa pobijeme o postup.